Na príležitosti si koláčiky pečiete alebo si objednávate? Ako to máte? Určite pečieme, určite. A podľa čoho si vyberáte recepty? Viete čo, teraz už skôr nevesty pečú, ale podľa toho, čo chutí, pravda, že čo ľudia. A čo preferujú napríklad tí vaši blízki? Tak rôzne, suché pečivo, zákusky, tak klasika, aj nejaké určite kysnuté cesto, kysnuté koláče. A ste si niekedy objednávali, že ja im bola nejaká tieseň a museli ste si objednať koláča? A tak stalo sa určite. A podľa čoho ste si vybrali, že od koho si, ja neviem, zoberiete koláča alebo objednáte? Podľa toho, no pravda, že ako chutia, ako teda, aká je výroba určite. A túto informáciu vám dal kto, ja neviem, známy, priatelia, alebo od koho si zobrali odporúčanie? Určite si berem od takých starších, ako napríklad svokra, čo už teda niečo napieklo, tak má nejakú skúsenosť určite. A z takých tých tradičných koláčov alebo tých kysnutých, tie recepty si nejako tradujete, odovzdávate alebo ich nejako stále zlepšujete? Tak určite tradujú recepty u nás, určite áno, odovzdávajú sa, pravda, že. A tie nevesty si to už naučili, či vedeli? Áno, naučila, jasné. A ešte sa opýtam na pečivo. Pečivo tiež také ako bežné, ja neviem, rožko, chleby, kváskujete alebo niečo podobné? Kváskovať nie, ale skôr si upečieme doma, pravda, že. Tiež na takej dennej báze, alebo si ako aj dokupujete? Tak určite dokupujeme, ale keď treba, tak upečieme, jasné. Keď sú rôzne príležitosti, meniny, narodeniny, svadby, sviatky, koláčiky si pečiete, alebo si objednávate od niekde? Manželka to je pekárka, kuchárka, super. Toľkokrát si kúpime, ale upečieme doma. A máte také overené, alebo aké máte radi? Čo, alebo jej zadávate, že čo treba upiec? Nie, to ona už má určité recepty. Potom trošku na internete, ale väčšinou sme naučení na tie, čo sme mali. A tieto svoje recepty, ktoré máte v rodine, aj nejako tradujete, alebo teda posúvate ďalej? Takto, však má rodinu, tak tie tak automaticky si to vymieňajú. Lebo z maminej, ako zo ženej strany bola veľmi dobrá aj na svadby. Varila, piekla, tak to, ona to má asi v krvi už. Aj z jednej strany, z maminej, ako z ožinej strany tamto to chodili. A čo sa týka treba ako dcery, synov, neviem teda koho máte, tak tiež to učila alebo posúvali si to navzájom? Tak oni sa to samo, tie decka sa sami koľko rázy to vodia, už sa snažia to pchať do tých formičkov a tak. A keď by ste si mali vybrať nejaký koláč, ktorý máte tak najradšej? Najradšej mám ocesto meso. A teda, keď si pri tom, tak sa opýtam ešte, chlebík, rožky, to si tiež pekávate doma? Nie, to teraz už nie. Ale predtým, keď najmä tomu, to tak doma upiekla žena chleba. No, ona má zdále, oni to aj teraz sérou s jednou, lebo keď je druhá, to oni to furt vymieňajú a tak snažia sa to ako čím ďalej vylepšovať. Na príležitosti treba z narodeniny, meniny, sviatky si koláč doma u vás, teda vo vašej domácnosti pečiete, alebo teda pečie mamina, alebo niekto, alebo si objednávate? Áno, pečieme, ale teraz posledné roky už aj dokupujeme niečo. Niečo upečieme, niečo dokúpime. A pečiete také tie klasiky, nejaké tradičné koláče u vás doma? No, také klasiky, medovníčky, línecké pečivo a tak. Také, no. A recepty na tieto domáce koláče sa u vás nejako tradujú, alebo chceli ste to niekedy aj naučiť? No, ako tradujú sa u nás tiež, ako po mojich starých rodičov ich dostalo dosť veľa, ako, že robí aj moja mamina. Ale akože by som sa to chcel naučiť, ako aj áno, lebo už predsa rodičia sú starší, tak sa nedá to stále, ale tak ako zatiaľ ešte mám čas. A keď si objednávate, tak odkiaľ, teda takto myslím, že nie úplne odkiaľ ako firma alebo niečo, ale že tie skúsenosti, alebo ako sa rozhodne, že odkiaľ si objednáte koláč? A tak prvé, čo príde, tak je to najlepšie, o čom vieme, že by sa dalo. A už sa vám niekedy stalo, že ste si aj objednali a boli ste sklamaní? No ako zo párkrát, hej, ale to sa stalo iba pri narodeninových tortách. A tie už teraz nejako, čo už máte nejakého overeného dodávateľa, alebo ako to teraz riešiť? No ako overený dodávateľ nie je taký, ako práve, lebo stále sa to mení, lebo raz pečú tam dobre, raz pečú inde dobre. To sa stále mení. Tak čo je potom taká to, čo určuje, odkiaľ práve teraz objednáte? No to záleží všetko na rodinovej torty. Čiže tie odporúčania
odkiaľ získavate, alebo kde si to pozriete, treba si, že chcem narodinovú tortu, idete kam? A tak stačí sa opýtať ľudí, to sa dozvieme všetko. Čiže na skúsenosť. Keď máte napríklad nejaké narodiny, meniny, sviatky, pečiete doma koláče, alebo si objednávate? Pečieme. Moja mamina pečie. Pečieme. A pomáhaš mamine pri pečení koláčov? Niekedy. A chcel by si to tak akože veľmi dobre ovládať? No aj hej. A čo máte doma taký tradičný? Aký máte tradičný koláč? Jablčník. A ten už poznáš? Ten už by si vedel spraviť? Nie. No, moja mamina vždycky, keď má tak do národní meniny, pečie, dresa a musí mať dosť veľa roboty. A je to dosť náročné. A ty aj ovládaš nejaké recepty, alebo teda vieš už niektoré veci sám urobiť? Ešte nie. Aj si sa pokúšal aspoň? No, pokúšal som sa s maminou. A dovolila ti? Hej. Pečieme a viem spraviť jeden koláč. Aký, povedz? Punčový. A ovládaš celý postup, či potrebuješ aj asistenciu? No, veľa koho kto mi to nie robí, ale pomáha ako. A ako? Že mi tam dáva tie ingrediencie a tak. A ty teda, tá tvoja úloha spočíva v čom? Že všetko chystám. Čiže robíš takú prípravu. A máte aj u vás doma nejaký tradičný koláčik, okrem, teda predpokladám, že ten punčový máš rád, ale taký treba, že čo mamina robí tak tradične, lebo to robila aj stárka, aj babka. Crinkles. No, a to je čo zač, povedz? To je také, no neviem, ja to nerobím, ani som to ešte neskúšal. A teda chutí ti to? Áno. A ako to vyzerá? Je to krémové, je to sušené, alebo je to s lekvárom, je to plnené? Nie je to plnené, je to také čierne. Môže to byť akejkoľvek farby. Dobre, super. A je to také popukané. Aha, áno, čiže také keksikovité koláčiky sú to. Áno. Super. A na toto teda ako chutí ti to a nechceš vedieť ten recept, alebo ti to možno aj nechutí a preto ťa to nejako veľmi nezaujíma? Chutí mi to, ale nezaujíma ma to. Čiže je s tým veľa roboty? Áno. Dobre. Dobre.